Hneď by som šla, ale v tejto chvíli vás pozveme niekam inám. Pozveme vás na knižný veľtrh, kde sa nachádza Aťka Špronglová. Dobré ráno. Aťka, ahoj. Ahoj. Pekné dobré ráno. Ahojte, vás pozdravujem z bibliotéky a na bibliotéke naozaj aj veľa kníh pre deti a veľa zábavy pre deti. Určite tu už vidíte za mnou kočky, ktoré tancujú, ale je veľmi dôležité, aby deti čítali. Stále to počúvame, ale ja tu mám odborníčku, ktorá povie, že akým spôsobom viesť deti k tomu, aby mali skutočne pozitívny vzťah k čítaniu. Krásne dobré ráno. Dobré ráno. Samozrejme, že tá najúžasnejšia stratégia to je dobrý vzor. To znamená, že rodičia by mali so svojimi ratolestiami čítať úplne od toho najútlejšieho veku, úplne od malička, pretože deti sa učia čítať hlavne tým, že kopírujú tých svojich najmilších. Aké sú tie konkrétne benefity čítania u detí? No tak najnovšie výskumy ukazujú, že tie benefity sú ohromné. Čítanie je najúžasnejší kognitívny vynález, lebo neposúva niečo okolo nás, ale posúva schopnosti a danosti človeka. Emocionálne ho formuje. Pri čítaní človek vlastne zapája tie hemisférické oblasti mozgu, ako keby ten príbeh prežíval. Rozšíruje mu slovnú zásobu. Mozog si kopíruje stratégie myslenia, riešenia problémov. A najnovšie výskumy ukazujú, že čítanie vlastne zbavuje stresu. 6 minút čítania vraj zbaví človeka až 2/3 stresu, takže výborný antistresor, odporúčam pre deti. Ideálne pre deti a možno aj večer pre rodičov pred spaním, že si urobia takú antistresovú knižnú chvíľu spoločne. Presne tak. A nie len to. Pri dobrom príbehu, dobrodružnom sa naväzuje taký vnútorný kontakt práve medzi tou ratolesťou a rodičom. My tu máme ešte takú jednu veľkú zaujímavosť, eye tracker sa to volá. V rýchlosti na čo to slúži? Pomocou takýchto zariadení a nových technológií my môžeme vlastne urobiť taký pohľad priamo do procesov čítania, pretože eye tracker umožňuje sledovať ten pohľad alebo priebeh toho pohľadu pri čítaní. Presne určuje, kde sa človek pozerá, ako dlho a tak ďalej. To znamená, umožňuje nám to aj vizualizovať, ale aj kvantifikovať proces čítania. A to je úžasné pri výskume čítania detí. Ďakujem vám veľmi pekne. Aj eye tracker si môžete vyskúšať práve tu na bibliotéke. Ale o tom, čo ďalšie tu nájdete, mi už viac povie a samozrejme aj vám Aťka Mištálová. Pekné dobré ráno. Dobré ráno. Tak nielen program pre detičky, ako môžeme vidieť, a vlastne pre rodičov, že ako ich priniesť a budovať u nich vzťah k tým knihám, ale samozrejme pre všetkých milovníkov tisícky kníh všetkých žánrov až do nedele v tejto veľkej pomyselnej knižnici na Bratislavskom výstavisku. Okrem toho bohatý sprievodný program, čiže nie iba knižné tituly, ale aj ich autorov tu nám môžeme vidieť pri diskusiách, autogramiádach, krstoch kníh, takže zabaví sa fakt celá rodina, hlavne v sobotu. Súčasťou je aj ďalší taký menší veľtrh? Áno, súčasťou je aj výstava Pedagogika, ktorá prezentuje práve interaktívne formy vzdelávania, rôzne učebné pomôcky, hlavolamy, hovoriace knihy a množstvo zaujímavých kníh práve zameraných na vzdelávanie. Nájdete tu naozaj všetko, hlavne je tu dobrá atmosféra už od rána, takže sa tu budete podľa mňa cítiť počas týchto dní, teda už od dnešného dňa až do nedele naozaj výborne. Čítaniu zdar, majte sa krásne, dobré ránko. Dobré ránko želáme aj my Aťka, zo štúdia. ďakujeme. Aťka, ďakujeme veľmi pekne za príjemné vstupy a ideme sa pozrieť